Profesor Otakar Bokúvka je pedagóg a výskumný pracovník na Žilinskej univerzite. Viac ako 50 rokov pôsobí v oblasti materiálového inžinierstva. Je odborníkom na úžitkové vlastnosti materiálov a ich degradáciu, najmä únavové porušovanie konštrukčných materiálov. Bol členom tímu, ktorý v roku 2004 získal cenu ministra školstva Slovenskej republiky za vedu a techniku a v roku 2009 dostal cenu podpredsedu vlády Slovenskej republiky za vedu a techniku. Vydal 32 vysokoškolských učebníc a skrípt a jeho pedagogická činnosť bola ocenená plaketou Jána Amosa Komenského. Počas svojej kariéry prednášal na medzinárodných konferenciách po celej Európe a spoluorganizoval významné vedecké podujatia. V roku 2021 získal titul Profesor Emeritus. K jeho záľubám patrí šport, turistika a príroda, ktoré vždy spája s medzinárodnými študentmi a kolegami. Jeho celoživotný prínos v oblasti materiálového inžinierstva a medzinárodnej vedeckej spolupráce je nezanedbateľný a aj vo svojom veku zostáva aktívnym pedagógom a mentorom doktorandov.